Takže mám pre vás výsledok z v podstate z prvej jazdy po dekarbonizácii. Čo sa týka spotreby, tak tá klesla o nejaké 2 deci, 3 možno, pretože jazdím dennodenne tú istú trasu a stále keď prídem domov, tak mám výsledok niečo okolo 4, 7, 4, 8, kedy ako. A dnes zase mám výsledok taký, že je to 4,4. Vyzerá to asi tak. Táto 4,4. Hej, išiel som hodinu a pol, tých 10 minút som stál, 94 km. Na mňa určite oplatilo sa, pretože keď si to zrátame 2 deci pri každej jazde na 100 km, to máme, pre mňa osobne to robí niečo okolo 4 deci denne, čiže 2 litre to je v podstate týždenne, 8 litrov to je nejakých 10, 11, 12 eur na mesiac. Je to celkom fajn, je to taká krabička 2-3 cigaret. Určite sa zlepšil aj výkon, je to lepšie, myslím, že som spokojný. Verím tomu, že to pôjde ešte nižšie, samozrejme keď to budem robiť pravidelne, čiže myslím, že sa to oplatí, takže zatiaľ čaute.